Ahojte, milí priatelia, fešáci, feťáci. Som tu s receptom na špagety. Malo byť 15 lajkov na videu, hej? Bolo, bohužiaľ. Nečakal som, že to dáte, ale trošku sa nám rozbehol YouTube, takže poďme na to. Spravíme si najskôr takú predprípravu. Budeme potrebovať, ja vám to budem presne hovoriť, hej? Takže budeme potrebovať presne cca. Ja tu mám ešte od minula 228 gramov špagiet, hej? Oni sú celé, že 400 majú. Minule som už robil, takže cca polovičku. To pre dve, hej? Pre dve osoby dávame. Takže to je tak cca. Ďalej budeme potrebovať, milí moji priatelia, vajíčka, hej? Akciové vajca. Cca ja dávam 1, 2, 3, 4 jaja. Chcem na obed šunku a 4 vajcia, 4 vajcia, 4 vajcia. Ďalej by sme mali originálne používať, ako sa to volá? Guanciale. To je jedno. Môžete použiť udennú slaninu. Bravčovú. Z bočiku, nie? No a neoddeliteľná súčasť parmezán. No, preparácia. Na takú našu sós si spravíme následovné. Parmigiano Reggiano, rovno do misky. Smrdzí jak ric. A nastrúhame si ho, ja vám poviem koľko. Tak cca od oka. Vážení fešáci, cca toľkoto síru som dal. Zdá sa to ako veľa, ale nie je to veľa, pretože keď sa to porobí, uvidíte všetko. No ďalej tam treba dať vajca, hej. Kde si musíme pozor, najskôr očúchať, než ich tam dáme, lebo nechceme, aby sa nám to celé posralo, hej. Tak si ho voňame a ide tam, prosím pekne, jedno celé, hej. Jedno celé a 3 žltka. Oddelovať žltko. Vyťahni mi prosím ťa ešte jedno vajco. Druhá žltačka. Tretia žltačka. Sranda, že je to žltko a pritom je to oranžové, že? Ja som si kýchol, sorry. Zamiešame to a hneď vám poviem, áno, keď sa to domieša, tak by to malo dostať určitú textúru, hej. Cca by to takto bolo, hej. Že je to ako taká praženica, taká, ale dobre, ale čo, cca, úplne tip-top. To máme prvú vec. Pakličí, kolik máme klíču? Ďalšiu vec, čo si pripravíme, je černý pepř. Tak cca asi toľko. Parmezán si nechám ešte vytiahnutý, hej, len ho odložím stranou. S tým sa to bude topovať. Takisto aj s černým pepřem. Ďalšia vec na preparáciu. Slaninu si nakrájame. Rozmýšľam, koľko jej dám. Koľko jej mám dať? Dám ju všetku? Polovicu aj tak zežerem, popričom to budem krájať. No, slaninku, ja si kúpujem takúto v celku, ale môžete si kúpiť aj takú už akože nakrájenú, hej, predom. A ľúbim mu dať na takto hrubé plátky. Akože aj trošku tenšie by to mohlo byť. Boha, to je rovnováha, ty kokos. Jedno hrubé, jedno tenké. Chceme to na také menšie kocky. Cca plus minus takúto veľkosť. Ale to fakt len, že cca, ono je to v podstate jedno. Tak asi 3/4 balenia. Neviem, koľko malo to balenie, napíšem vám toto. OK, fešáci, presunieme sa k plotničke a napustíme si vodu na špagety. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Dáme si to na 9 a zároveň si zapneme panvičku. No, k špagetám. Máme tu napísané, že varíme 8 až 10 minút. Špagety. Hej. Takže my ich nechceme uvariť úplne. Chceme ich spraviť tak, aby boli také, že velice jemne chrumkavé v strede. Hej. Robíme to z toho dôvodu, že tie špagety sa potom v úvodzovkách dovárajú v tej panvici. Tam sa to vlastne celé pripravuje a k tomu sa dostaneme. Znamená, že ja ich budem variť tak, neviem, 7 minút. Do tejto jednej panvičky si velice trošku pridáme olivového oleja. Ale že fez len trošku, hej, nechceme to extra. Ideálne odporúčam nerezovú.
Práve preto, lebo tam sa krásne pripaluje tá slanina a to chceme, aby sa nám tam pripalovala fajnou. To sa potom zoškrábe a bude to taká mňamka. Joj, panvičku máme zohriatú fajnovo, takže si tam šupneme slaninky. Chceme to mať na vysokej teplote. Aj z toho dôvodu, že sa nám bude fajnovo pripekať. Potrebujeme momentálne rozdeliť všetku tú slaninku od seba, aby sa nám rovnomerne spravila. Ježiš, to je vôňa. Kým sa nám to spraví, ja idem na kávu a cigu, hej. Slaninku robíme až dovtedy, dokedy nebude úplne spravená, hej. Chceme, aby bola celá takzvaná golden brown color. Joj, toto presne chceme dosiahnuť, aby sa nám tu fajnové zapiekla na tú panvičku. Preto používame nerezovú. Voda na špagety sa nám začala variť. Dáme si časovač na 5 minút. A už nám to beží. Poďte tam. Ponorte sa do puše. Treba ich aj miešať, hej, lebo oni sa prilepia, svine, do seba. Slaninka už nám krásne chytá farbu. Fajnové je pripečená, ježiš, to bude lahoda, chlapci. Dobre, slaninku si necháme spraviť asi do takejto farby. Krásna nádhera. Všetko komplet si to prelejeme aj s tým olejom. Dúfam, že mi to nevybuchne. Do jednej nádoby. Vypneme to, teraz nepotrebujeme. Počkáme na špagety, kým sa nám spravia. Hej, chceme, aby voda fajnovo bublala. No a keď bude tých 5 minút, tak okoštujeme a začneme so zohrievaním panvičky, pretože na nej to budeme dokončovať. Prečo som si vytiahol šálku? Vytiahol som si ju preto, pretože budeme potrebovať trošku tej pasta water, kvôli tomu, že ona je škrobová a my chceme zahostiť tú omáčku škrobom. Nepoužívame žiadnu smotanu. Boh vás opatruj. No, nasledovný krok, čo môžeme spraviť, zobrať trošku tej pasta water, asi tak cca jednu žufanku a priložíme ju do tejto zmesi, áno, miešame a robíme to preto, aby sa nám z tých vajec nespravila praženica. Kto bude mať praženicu v svojich karbonárach, tak amba. Cca, hej, tú jednu žufanku. Ono sa to potom tá voda vyvarí a chceme, aby to malo, no asi tak to stačí, bohate. Pastička, čo povieš? No. Za zubami mi to ostalo. Chceme iba, aby tak v strede, aby tak trošičku crunchla, hej. Panvička sa nám rozohrieva. Fajnová horúca. A do nej si dáme tento mletý pepř. Pridám si tam aj trošku oleja. To je ončo. Trošku ho zapečeme, ten čierny pepř. A následne pridáme 2 až 3 žufanky tejto vody škrobovej. No, nebojíme sa toho, že to zasyčí, áno. A keď tam máme tú vodu, trošku znížim teplotu, tak tá voda nám krásne zo spodu tej panvice vyondiala, že komplet všetko. Aha, nič tam neostalo zapečené. Takže túto vodu necháme bublať a okoštujeme si špagety. Chceme ich mať tak na 90% dorobené, hej. Teraz sú perfektné. To znamená najvyšší čas presunúť ich sem. Áno, áno. Vodu si vypneme. No, chvíľu necháme tie špagety v tom robiť. Zamiešame ich v prvom rade a necháme ich chvíľku robiť. Budeme ich robiť dovtedy, dokedy nebudú hotové. Hodne vody sa vyvarilo, tak ich okoštujem, či už sú. Ešte chvíľku, aby sa nám trošku dlhšie robili, tak tam pridám ešte vodu. Hej, to už len taký čuranec malý. No, posledný koštúring, dúfam. Tak, to sú špagety, ktoré chceme. Ako náhle máme špagety hotové, odstavíme z plotničky. Hej, a na tej horúcej panvici to všetko dorobíme. Takže tam dáme zvyšok. Dáme tam slaninu, aj s tým olejom. Dáme tam celú túto zmesku. Ňam. Odporúčam ešte predtým zamiešať, aby sa nestalo to, čo mne. Okamžite privedieme do miešania. My chceme tam spraviť onu
praženicu. Miešame až dovtedy, dokedy nebude tá omáčka taká fajnová, taká runny, taká, aká by mala pri carbonárach byť. Veľmi výhodná je pri tomto sklokeramika. Náhodou máte studenú panvicu, položíte si to naspäť, môžete robiť. Ale malo by stačiť, pokiaľ to spravíte hneď, tak to teplo v tej panvici by malo bohate a bohate stačiť. No a keď sme dosiahli cca takúto konzistenciu aj tej omajdy, tak môžeme servírovať. Malo by sa to servírovať, že ty vole, komu sa s tým chce ondieť? Sorry, ja som kuchár, nie servírant. Nakoniec tam dáme freshly ground black pepper. Hop, to je moc. A nastrúhame trošku ešte toho parmezánu. Vážené dámy, vážení páni, ďakujem, že ste sledovali tento recept na špagety carbonara. Ja vám prajem dobrú chuť. Dajte like, odber, koment. Za 40 lajkov vám niečo druhé uvarím. Ahoj!